Pán Procházka, v médiách sa objavili informácie, a to je naozaj mimoriadne zaujímavé, že po prvom kole prezidentských volieb ste sa mali stretnúť na vlastnú žiadosť s Robertom Ficom a mala vzniknúť akási dohoda, že ak pán Fico povie, že ste pravicový líder, tak vy nepodporíte v druhom kole pána Kisku. To sú absurdné konštrukcie už len z toho... Nestretli ste sa s Robertom Ficom? To sú absurdné konštrukcie už len z toho dôvodu, že ja sa bránim tomu pojmu, že líder pravice. Andreja Kisku som trikrát podporil. Ale pán predseda Fico na to povedal, čo si myslím aj ja, že do vymyslených takýchto hier človek, ktorý vedie štát, alebo sa chystá na to, že ho bude viesť, nemá najmenší dôvod sa zapájať. Ja mám s prezidentom republiky srdečný vzťah, podporil som ho a toto, viete... Videli sme napríklad... to otálanie, ako ste ho podporovali, nebolo to teda veľmi presvedčivé. Ešte raz sa spýtam, pán Procházka, stretli ste sa s Robertom Ficom, pretože on povedal o tom lídrovi pravice. Pýtam sa vás, boli ste spolu? My sme sa s pánom predsedom Ficom na štyri oči za uplynulých 5 rokov nestretli ani jedenkrát. Ani raz, ani po prvom kole? Nie. Pán Fico? Čo sa mňa pýtate? Alebo podľa tých informácií ste mali... Pani rektorka, ja si ani nenahrávam rozhovory. Ani nevylučujem, nepotvrdzujem stretnutia, ktoré mám. Ak mám stretnutie, tak ho mám. Ja sa nepotrebujem o tom deliť ani s vami, ani s nikým iným.